Správy televízie Severka. V najbližších mesiacoch plánuje mesto Žilina nakúpiť spolu 5000 kusov kompostérov o objeme minimálne 600 litrov. Vyplýva to zo zverejneného oznámenia o vyhlásení verejnej súťaže na stránkach mesta. Predpokladaná hodnota dodávky kompostérov spolu s ich dodaním do domácnosti je 213 000 eur bez DPH. Otváranie ponúk prebehne 12. septembra tohto roka v budove Mestského úradu v Žiline. Napriek tomu, že dodané kompostéry by mali mať aj návod, pre časť obyvateľov domov nemusí byť ľahké zorientovať sa v takomto triedení a spracovaní si vlastného odpadu. Máme webovú stránku kompostuj.me. Sú tam kontakty, sú tam informácie. Ideálne, keď niekto potrebuje s niečím pomôcť, čo nenájde na tých webových stránkach, sú tam kontakty, môže nás osloviť a môžeme prísť aj a takú službu spraviť ľuďom aj nám v mieste ich kompostovania, v mieste ich bývania. Kompostérov sa tak dočkajú obyvatelia v rodinných domoch, ktoré sa nachádzajú na území mesta. Za nové kompostéry nebudú musieť domácnosti platiť žiadne poplatky. Neprejaví sa to ani vo výške poplatkov za komunálny odpad. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.